Dobrý deň, vitajte pri najnovšom vydaní debaty do živého. Vítam Vladimíra Palka. Dobrý deň, prajem. Daga Daniša. Dobrý deň. A Petra Števkova. Dobrý deň. Píšeme pre marker.sk a teraz budete môcť počúvať naše názory a prípadne analytické poznámky na najdôležitejšie témy tohto týždňa. Dnes sme vybrali kauzu Šimečkovci, ale inak ako ju riešia všetky médiá. Za kauzu otvorím spôsobom, že nejde až tak o Šimečku ako o novinárov, ktorí o tom píšu. Skôr tí novinári sa mi zdajú témou na pozornosť. Budeme sa rozprávať o vojne na Ukrajine, kde zaznelo viacero výrokov, napríklad o tom, že je najvyšší čas a už sa blíži koniec vojny, ale aj presne opačných výrokov. Treťou témou bude vlastne najdôležitejšie stretnutie, ktoré sa udialo na svete za dlhšie obdobie, nielen za uplynulý týždeň. Prezident Trump navštívil Čínu s veľmi početnou delegáciou a zaznelo tam viacero zaujímavých vecí. No a ak nám ostane čas, tak sa dotkneme aj Petra Maďara, nového maďarského premiéra, ktorý nastúpil do funkcie, zložil prísahu a predstavil vládu, teda respektíve vláda sa ujala svojich, jednotliví ministri sa ujali svojich ministerstiev. Najskôr ale kauza Šimečkovci. Väčšina médií rieši tému cez to, čo spáchal, nespáchal, ako sa správa Michal Šimečka a teda rodina Šimečkových. Rodina Šimečkových je téma. Pani Šimečková a Andrea Puková a ich narábanie s verejnými zdrojmi je vážna téma, ktorej sa treba venovať. Ale to, do akej miery to je kauza syna Michala Šimečku, je vec na debatu. To, čo sa mi zdá, že by si ale pozornosť zaslúžilo väčšiu, je to, ako o tejto veci píšu slovenské médiá. Vlastne za kauzu by som označil to, ako sa správajú médiá, spriaznené médiá, ktoré volia, podporujú Progresívne Slovensko a opozíciu, ale najmä teda Progresívne Slovensko a Michala Šimečku. Niekoľko citátov. Matúš Kostolný, šéfredaktor denníka N, napísal, že to, čo sa rieši pri týchto podvodoch, spochybňuje príbeh slušného Slovenska. Dlhší citát. Ak Šimečka nezvládne upokojiť svojich voličov a nedokáže verejnosti z opozičného tábora vysvetliť, že s kauzou nič nemá, potom v politike nemá čo robiť. Ako predseda vlády bude musieť zvládať denne oveľa vážnejšie problémy, ako je to, čo zažíva teraz. Kauza Projekt Fórum je vážny test, píše Kostolný. Michal Šimečka musí rýchlo zistiť, či má silu a schopnosti čeliť takýmto problémom a správne na ne odpovedať. Koniec citátu. Vtipne na tému po Kostolnom, teda asi sa patrí, aby napísal aj šéfredaktor denníka SME, tak napísal aj Roman Krpelan. Ten hovorí, že v PS síce vedia, že musia vydržať, ale upozorňuje, že verejná mienka nečaká na pečiatku s paragrafom. Šimečkov osud tak už dnes nie je len v jeho rukách, ale aj v rukách verejnosti, píše Krpelan. No a myslím si, že najvtipnejší príspevok napísal, a teda označil by som ho za môj obľúbený, napísal Juraj Skala, knihkupec a prispievateľ do denníka N z Popradu, ktorý svoj text nazval Šimečka musí z kola von. Nie je dôležitá pravda, ale jej interpretácia. Ako píše, v skutočnosti na dnešnom Slovensku je oveľa dôležitejšia interpretácia pravdy, nie pravda samotná. Preto sa prihovára, aby sa pán Šimečka porúčal. Priatelia, čoho sme to svedkami? Vlado. Source Šimečkiana, aneb hra smutná a prežalostná. Prepáčte, ja už som potreboval to trošku odľahčiť, lebo tak toto, čo som povedal, to som skombinoval s názvou viacerých stredovekých literárnych diel, ktorých nás učili na slovenčine, keď sme boli na gymnáziu. Myslím si, že nadväzujem na to, čo si povedal, že vlastne tejto kauze, nie že by sa jej nebolo treba venovať pozornosť. Áno, samozrejme, že áno, ale už to začína nadobúdať taký rozmer nejakej hystérie a už mnohí zainteresovaní strácajú nadhľad. No,
takto, keď hovorím o zainteresovaných, tak tam mám na mysli celú tú obec, tú mediálnu obec a vlastne tá celá široká, najmä teda progresívno-liberálna časť verejnosti, ktorí to teda riešia. A tak na jednej strane ich aj chápem, lebo je to o nich a trošku sa cítia spochybnení, jak to vlastne napísal jeden z tých redaktorov, ktorý si citoval, že to spochybňuje to nejak, že slušné Slovensko celé. Ale to je absurdné. To je absurdné. No, veď ja si to tiež myslím, ale to je tak, že totižto táto časť verejnosti, a môžeme ju treba nazvať v úvodzovkách, že slušné Slovensko. Hej. Proste to je svet, ktorý sa dostal počas viacerých rokov do takého stavu rigidnosti, hej, kedy sú presvedčení, svetosvete presvedčení, že oni sú etalón. Oni sú etalón slušnosti, oni sú na strane dobra, tí druhí sú naprosto pochybné individuá a sú na strane zla, lži a tak. Títo dobrí, toto slušné Slovensko, oni, všimnite si v tom zápase o pravdu a lož, čo je pravda, čo je lož, oni sami seba akože proste posadili sa do pozície, že my o tom rozhodujeme. My sme bojovníci proti konšpiráciám, to oni o sebe hovoria. Proste oni, a nech fakty sú akékoľvek, však to vidíme, tak oni stále akože hrajú s tou druhou časťou alebo s tým zvyškom verejnosti ako hru v kocky a hádžu kockou, ktorá má na každej strane šestku. No proste oni vždy ako vyhrávajú. A po každom víťazstve si povedia, že ako mravne sú dokonalí a jak sú tí druhí zlí. A teraz sa im stalo to, že proste hádžu tou kockou a tak šestka nepadá. No tak sú z toho nervózni a cítia spochybnenie toho obrazu, ktorý si o sebe vytvorili a proste zvíjajú sa ako v bolestiach, tak povedať. Tak ale sú to hlúposti. No však to je to druhá vec. No aj to je to nebezpečné. To sa, teraz zase aby som nebol nejak na opačnej strane a zaujal opačnú pozíciu, že oni sú vlastne len takí tí, že nejakí hlupáci alebo čo. Proste to je ľudská vlastnosť a vlastnosť ľudských spoločností a ich segmentov. Že v jednej chvíli, ja nehovorím, že nie sú chvíle v histórii a v politike, keď naozaj časť verejnosti sa ako úprimne a naozaj nezištne vzbúri proti niečomu, čo už hovorí, že toto sa už nedá znášať, lebo nie je to pravda, je to nespravodlivé a tak ďalej. Také chvíle sa stávajú, je to v poriadku. Len ten problém je v tom, že keď tí ľudia, ktorí sa úprimne vzbúrili a urobili dobre, lebo tak to je potrebné, keď potom ustrnú v nejakom povedomí, že my sme teraz naveky tí dobrí, a keď si neuvedomujú, že proste, jaký plynie čas, tak každý prechádza hrozbou erózie nejakej. Že zrazu jeho konanie nie je vždy mravné, alebo často je stále menej a menej mravné. A toto sa proste stáva. A už takisto nehovorím, že povedzme, tí, ktorí sú v opozícii tejto liberálnej spoločnosti, že tí takými istými pokušeniami neprechádzajú. Samozrejme, že prechádzajú. Tam sú tiež takí, ktorí si myslia, že vždycky boli dobrí, sú dobrí a naveky budú dobrí. No však to tak nie je. No, čiže to, čo chýba, to poznanie, ktoré chýba tejto časti liberálnej spoločnosti, ktorá sa teraz zvíja v bolestiach kvôli teda Šimečkiade, tak to, čo im chýba, je toto poznanie. Bože môj, že však nikto nie je dokonalý. Marker.sk sleduje mesačne viac ako 100 000 ľudí, no len zlomok nás finančne podporuje. Ak sa vám páči obsah, ktorý tvoríme, staňte sa mesačným podporovateľom aj vy. Môžete ísť na Marker.sk, kliknúť na tlačidlo Podporte nás a vybrať ľubovoľnú sumu, ktorou nás chcete podporiť. Bez vás to nepôjde. Oni sa chovajú, ako keby boli s tými Šimečkovcami jedna veľká rodina. Oni to prežívajú, ako keby išlo vlastne úplne o nich. Hej? Že ako keby ten Šimečka, že keby, či tam ja, alebo není Šimečka, veď medzi nami až taká tragédia pre Slovensko to vlastne nie je. Že nahradí ho nejaký iný Šimečka. Veď tých kádrov tam majú hodne s tými percentami. Keď to hýbe, tak to percento sa len presunie k inej opozičnej strane. Žiadna tragédia politická sa nedieje. Denní gen si udržiava veľmi malý odstup od progresívneho Slovenska. No a ešte doplním 2 mená som zabudol. A to bol rozhovor Mareka Vagoviča a Michala Vašečku, ktorí o tom hovorili jazykom
Marek hovoril, že meriajú každé slovo na lekárnických váhach a označil Michala Vašečku ako proroka. A tá prorocká otázka od Michala Vašečku zaznela, že čo ešte príde. Tak prosím vás, povedzte mi, že Dágo, čo to sledujeme? Takto, najskôr chcem povedať, že tá kauza už začína byť mimoriadne únavná, otravná a je nesmierne trápna. Je trápna pre pani Šimečkovú, ktorej sa priamo týka, je trápna aj pre Šimečku a je mimoriadne trápna aj pre celý progresívny tábor, čiže aj pre médiá, lebo zrazu vidíme, že tí ľudia nevedia, ako zareagovať. Oni si totiž nastavili mimoriadne prísne pravidlá pri posudzovaní podobných káuz. Stačí malá skúška Ficom alebo Smerom a videli by sme, že boli by na barikádach a na uliciach a kričali by, že to treba okamžite riešiť. Pri Šimečkovi, áno, sú tam lekárnické váhy alebo digitálne váhy a opatrne našlapujú a zvažujú a preverujú a kladú si otázky, čo ďalej a čo by mal alebo nemal robiť. No, ja samozrejme nemôžem radiť, mňa sa to nejako netýka. To si musia vyriešiť v strane a medzi voličmi. Ale doplním ešte to, čo si povedal o tých novinároch, že ako sa trápia a nevedia, ako sa postaviť. Oni sa Správajú sa stranicky. A to isté platí aj o mnohých aktivistoch, však to nerobia len novinári. Tam do toho progresívneho tábora môžeme zarátať aj aktivistov ako Benčík, bývalý poslanec, alebo Goda, bývalý poradca prezidentky Čaputovej. Oni prišli s takou pomerne zaujímavou stratégiou, že poďme ukazovať prstom na Smer a na Fica a poďme hovoriť o ich rodinkárstve a kauzách a o tom, že je to príživnícka rodina. Jeden z nich hovorí o Ficovom bratovi, druhý hovorí o Ficovom synovi. Považujú to za skvelý nápad, že poďme teda do protiútoku a pritom im asi nedochádza, že táto taktika je najhlúpejšia a najhoršia zo všetkých možných. Lebo vo výsledku tým vlastne tvrdia, že to PS sa podobá na Smer. A to asi nie je dobrá stratégia. Priznávať, dokola priznávať. Ja rozumiem tomu, že oni asi chcú povedať, že ten Smer je násobne horší, ale tým, že to neustále zdôrazňujú, počiarkujú a hrajú tou istou kartou na tom istom ihrisku, tak vlastne tvrdia, že však PS sa podobá na Smer v niečom a my s tým nemienim nič robiť, lebo veď aj, pozrite sa, aj Smer je taký. No veď to je z pohľadu progresívnych voličov je to najhoršia možná taktika a najhorší možný prístup, lebo miesto toho, aby to odrazili tú kauzu, tak sa v nej kúpu. Kúpu sa v nej niekoľko týždňov a áno, prechádzajú do toho ačohentizmu, že ukazujú prstom teraz, že však sú tu aj podobné problémy aj na iných koncoch toho politického ringu. Ale to nie je obrana, lebo opakujem, veď to boli ich kritériá, ktoré boli mimoriadne prísne nastavené. Voči Ficovi, voči rodinkárstvu v Smere, voči kauzám. A v poriadku, ja proti tomu nič nemám. Keď niekto si nastaví mimoriadne prísne kritériá, nech je tak. Ale ak sa to potom týka jeho vlastnej rodiny, no tak treba konať. A konať treba tým štýlom, že buď by mali povedať, že pardon, to nie je kauza strany a jej predsedu a my sa k tomu nebudeme vyjadrovať, alebo by to mali nejakým spôsobom riešiť. Lebo je tam aj tá otázka, ktorú som naznačil už minulé, konflikt záujmov. Že nie je normálne, aby Šimečka tvrdil, že chce byť predsedom vlády a zároveň jeho matka chce čerpať štátne alebo vládne granty. No to keby sme sledovali v Smere, v SNS alebo v Hlase, tak by z toho boli škandály a kauzy, že to nejde dohromady. No tak pri Šimečkovi je tiež táto otázka legitímna. Mne by to ani nevadilo. Možno ani mne, ak by tam neboli porušenia zákona, lenže tie porušenia zákona tam boli a treba na to reagovať a treba to nejakým spôsobom vyriešiť. A ja vôbec nehovorím teda, že Šimečka má odstúpiť, ale malo by sa to riešiť nejakým spôsobom, že buď pani Šimečková by mala povedať, že končí s týmto typom biznisu, ktorý robila roky. Všetko splatiť, aby boli... Vyrovnať dlhy, aby neboli dlžní ani cent. Tá rodina má na to ani dostatok štátu, peňazí. ani nikomu inému, ale nejakým spôsobom sa k tomu postaviť. Ale nie, že tvrdia, že však pozrite sa na Smer a pozrite sa, veď aj tam je rodinkárstvo a aj tam sú príživníci. No tak to je taká obrana ako v materskej škôlke. Peter. Ja mám na to asi trochu iný názor, ale najskôr poviem, že prečo sa to tak teda veľmi rieši, prečo to tak veľmi bolí všetkých prívržencov progresívneho Slovenska aj v médiách, je ten, že predsa len tí Šimečkovci
A zhodneme sa, že tá kauza je tak trochu, pokiaľ ide o tú sumu, o tú faktúru za telefón, je to tak trošku blbosť. Ale tí Šimečkovci sú taký dokonalý symbol, tá rodina je dokonalý symbol previazanosti mimovládneho sektora, politiky a médií. To je vlastne akože 3 v jednom. Otec, intelektuálny guru jedného z denníkov, syn predseda strany, matka, šéfka politickej, de facto politickej mimovládnej. Erbovej, no už to Erbovej inštitúcie. Teda. Erbovej inštitúcie. Takže ono to tak strašne dohromady, táto spleť blbo vyzerá, že preto sa to rieši. Aj keď je to malichernosť, pokiaľ ide o predsedu PS. Ja si nemyslím, že oni to nejako sa snažia zašmodrchať pod koberec, pokiaľ teda ide o spriaznené médiá, ktoré sú tak nejak, tušíme, že naklonené progresívnemu Slovensku. Dokonca by sa dalo povedať, že to riešia až moc, že konkrétne aj denník N priniesol o tom aj investigatívne články, o tých naozaj pochybeniach, o falšovaniach v výpisoch projekta Fórum, o tých dvojnásobnom, trojnásobnom preplácaní faktúr zo štátnych grantov, porušovaní pravidiel. Skôr sa dá argumentovať, že to preháňajú s tými výzvami voči Šimečku. A ukáže sa, že či je teda Šimečka šikovný predseda, či to vie proste odbiť. No nie je, to sme už tiež videli. Lebo sa v tom kúpe. Keď on povie, že neprestane mať rád svoju mamu pre Boha živého, však to od neho nikto naozaj nežiada ani len v snoch. Veď celé to je hlúposť. Tak to cítil potrebu emocionálne to povedať, ale toto konkrétne vybral denník N do titulku. No však áno. Ale to si nevybral on do titulku, tak však s tým to nemá nejaký súvis. No tak jeho matka zaplatila za ňo telefón, čo nemala. A on mal darovať nejakú tú sumu na nejaký verejný... To nie je problém, že jeho matka platila telefón, to je v poriadku, ale že to robilo združenie, ktoré čerpá štátne alebo vládne granty na verejnoprospešné ciele a to je jadro problému, že z firemných peňazí nemôžeš platiť súkromné účty. Ale je to malichernosť. A stále strašne malichernosť. Pri ľuďoch, ktorí majú prísne nastavený meter, to nie je malichernosť, lebo veď to sú oni a všetci traja. Aj mimovládny sektor a pani Šimečková, aj novinár Šimečka, aj syn. Všetci traja majú mimoriadne prísne nastavené kritériá. No tak potom ich musia uplatniť aj na seba, nielen na iných, lebo inak by boli pokrytci. Prepáč, ale stále podľa mňa platí to, čo som povedal pred 2 týždňami, že nič nedokazuje, že by sa Šimečka čokoľvek nekalého dopustil. On teda, je to také kuriózne, že 28 rokov, myslím, že vtedy mal a už bol teda asistent europoslanca Smeru Borisa Zálu a že mu teda rodičia z nejakého združenia preplácali faktúry za telefón, za roaming. Je to kuriozita, nevyzerá to dobre, ale nič sa neukazuje, že by on dopustil sa niečo protizákonného. Takže pokiaľ ide o tú reakciu, že to nevie dostatočne odbiť, ja by som poukázal na niečo iné. A to, že keď s touto informáciou teda ešte prišiel postoj s tou faktúrkou z 244 eur, konkrétne jednou, o ktorej vieme z roku 2012, tak on im neodpovedal na otázky, ale išiel sa, čo by teda mal korektne spraviť, ale išiel sa vyliať na Facebook a označil to za spravodajskú Ficovú hru, súčasť Ficovej hry. Ako pokojne môže mať niekto k Fostoju alebo k Marekovi Vagovičovi výhrady, ale ak sa ho z niečoho nedá obviniť, tak to je to, že by nadržiaval Ficovi alebo že by robil nejakú proficovskú nadprácu. Takže to je smiešne. Pritom proste denník Postoj áno, má nejakú inú stranu asi, ktorú preferuje, ale doteraz nebol nejaký neférový alebo zlý voči progresívnemu Slovensku. No, ďalší dôkaz toho, čo hovorí Peter, že tá kauza je vlastne psychologická. Že podstatou sú tie zranené duše. Tak prosím vás, keďže nechceme sa máčať v tých problémoch, lebo nie sú naše a nechápeme celkom ich spoločenský význam, alebo nevieme doceniť tak zásadný spoločenský význam, riešenie. Ako by to riešil politik? No tak, ale oni nie sú politici. Zase politik je Šimečka. Áno, ja myslím ale mladého. Mladého. No tak v jednej chvíli to mal proste uťať. A už sa k tomu viacej nevyjadrovať. A teda, keďže tá kauza sklzla teraz do otázky, že čo s mladým Šimečkom, ktorý v tom až tak teda namočený nie je. Okrem, neviem, či mi niečo ušlo, ale okrem toho, že mu teda mama platila kedysi dávno mobil, tak vlastne
To združenie tam teda, aby proste, ťa tak oni združenie, tak, jasné. Združenie. Nie, Mama mu môže platiť poriadku, telefón doživotne, to je v poriadku. musíme byť presní, jasné. Ale združenie nie. Skrátka, iné tam nie je. Čiže, no tak, a okrem toho, som sa tak sám seba trénujem v tom, aby som si o ľuďoch nemyslel hneď všetko najhoršie. Že ja si viem predstaviť celkom, že ten mladý muž o tom ani sa nestaral o to, že čo to vlastne, z akých peňazí to tam matka Združenie platí. No tak. Čiže Združenie matky krmené medzi nami, grantmi. ja si myslím, a to je teda paradox, že ak sa jedná o Michala Šimečku, že či by mal odstúpiť, alebo či by ho progresívne Slovensko malo nejako tlačiť do toho, aby odstúpil z funkcie, tak je to veľký paradox. Ale ja, že starý antiprogresívec, musím povedať, že mi sa to zdá ako nezmyselné. Že nemal by odstupovať. Bože môj, však môžeme toľko iných vecí vyčítať. Presne to, že tá No. strana zlyháva vo všetkých veciach, čo Nemal človek by očakáva, odstupovať. že má riešiť problémy štátu. Hej, že... Ale takto, tam ešte teda druhý moment, že teraz všetci už, alebo väčšina hovorí o tom, že čo s mladým Šimečkom, hej. Ja už som povedal, čo si o tom myslím, čo s ním, ale ono totižto tá kauza je aj kauza tých médií, akože vnútorná kauza ich médií. Lebo tá staršia generácia tých Šimečkovcov, no tak to sú všetko ľudia médií, konkrétnych médií. Čiže oni riešia, pre nich je možno pohodlnejšie riešiť problém mladého Šimečku, ktorý predsa len je akože mimo, pri najmenšom formálne, a neriešiť problém teda dvoch ľudí, ktorí boli v tých médiách, že? No konkrétne, môžeme dve konkrétne by sa dali akože menovať, ako také typické. No a toto je ich problém, no tak nech si riešia trošku vlastný problém. Je v tom skúsia tak akože pojednať, nie o Michalovi Šimečkovi. No, niekto skúsia. No a médiá, lebo však takto celý čas rámcujeme, že dnes pri tej dnešnej debate, že to je kauza tých médií, že ako s tým nakladajú, ako sa kúpu v tom probléme, tak médiám má tak nejakú radu pre našich slovutných kolegov? Ja by som sa vrátil ešte k tomu riešeniu pre Šimečku ako lídra progresívneho Slovenska. No, myslím si, že to riešenie by bolo jednoduché, ak by Šimečka dokázal povedať, že prepáčte, toto sú kauzy mojej matky, ktoré sa netýkajú strany ani mňa ako jej lídra a nebudem sa k tomu vyjadrovať. To je prvý krok. Druhý krok súvisí s tým, čo som naznačil, ten možný konflikt záujmov, že Šimečka chce byť premiér a jeho matka čerpá vládne granty a pritom porušovala zákon v minulosti. No tak tam si myslím, že je riešenie skôr na strane pani Šimečkovej, že by mala, ak jej záleží na kariére svojho syna, tak by mala povedať, tak ja končím s tretím sektorom, prenechávam to pani Pukovej alebo komukoľvek inému a budem sa venovať iným veciam, alebo nebudem nikdy sa uchádzať o vládne granty. Jednoducho tam si myslím, že nejaké gesto by bolo potrebné, lebo to podozrenie tam bude vždy. A pritom si nemyslím, že Šimečka by ovplyvňoval výberové komisie, ktoré rozhodujú o grantoch. To tak vôbec nemusí byť. To tam stačí obyčajná nadpráca nejakých ľudí, ktorí sú v komisiách a sú tam dosadení po politickej linke, teda aj vďaka progresívnemu Slovensku, a potom príde na stôl žiadosť od pani Šimečkovej. No tak ako sa tí ľudia zachovajú, ak boli dosadení politicky? Čiže je to celé citlivé a malo by sa to vyriešiť. Ale vôbec netvrdím a nemyslím si, že jediné riešenie je odchod Šimečku z politického života. Druhé možné riešenie je odchod pani Šimečkovej z mimovládnej organizácie a nejaké vyhlásenie, že sa ďalej nemieni venovať čerpaniu štátnych grantov, pri ktorých v minulosti porušovala zákon. Ja mám radu pre médiá a to je, že venujte sa pravde a nie interpretácii. A som si konkrétne teda ešte poznamenal jeden citát od jedného z tých autorov, čo si spomínal, a on tam píše v tom komentári. V krajine, kde si 60% Slovákov myslí, že Zelenský umelo predĺžuje vojnu, sú fakty, realita a pravda na iske a hrá sa tu už len o jej interpretáciu. Toto by mohol byť pre politikov a marketerov PS východiskový bod. Ja si tak hovorím, tých 60% Slovákov, čo si toto myslí o Zelenskom, to sú voliči progresívneho Slovenska? A asi to nemyslí takto autor, potom je to trošku zbetočné. Ale zaujímavé, že si vybere akurát túto oblasť, tento názor. Nevybral si napríklad, že koľko
Slovákov verí, že sa atentát nestal. A práve tento týždeň máme druhé výročie atentátu na premiéra a to sú práve voliči progresívneho, teda vo väčšej miere voliči progresívneho Slovenska. Takže radšej sa venujeme pravde a nie interpretácii. Dobre. No, tak považujme zahrievacie kolo za vybavené. Vyriešili sme to. Vyriešili sme problémy našich progresívnych spoluobčanov. Poďme k skutočným témam. Tou najvážnejšou je dlhodobo a aj tento týždeň vojna na Ukrajine. V posledných dňoch zaznelo viacero výrokov, ktoré boli vlastne prekvapivé v kontexte tej vojny. Tá vojna je v nejakom zaseknutom stave, zmenila sa na vojnu dronovú. Ukrajinci dorovnali v poslednom čase niektorých oblastiach náskok Rusov a dokážu s tými drónmi robiť zázraky na tom fronte. Dokážu tých Rusov aj za frontu dokážu tých Rusov držať, hoci Rusi tam majú 700, možno viac tisícovú armádu, tak vlastne neútočia zatiaľ. A do toho zaznievajú výroky od prezidenta Putina, že sa blíži koniec vojny. To isté povedal hovorca Kremla Peskov. Zapadá do toho aj návšteva premiéra Fica v Moskve na výročí vojny. Niečo veľmi podobné povedal aj prezident Trump, ktorý sa teda teraz vojne nevenuje, lebo má inú vojnu na starosti. Ale ako vnímate tieto výroky, ktoré ako keby neboli v kontakte s tou realitou bojska? Ako keby tam bolo napätie medzi slovami a činmi? No, veľmi by som si želal, a však všetci by sme to želali, aby tá vojna skončila. Ale zatiaľ to, čo sa deje a ako sa teda tí aktéri, od ktorých to všetko závisí, správajú, tak mne sa nezdá, že ten koniec je nejako blízkom. Tak dobre, Putin povedal, že tá záležitosť sa chýli ku koncu, ako tá vojna. Ale tak medzi nami, každá vojna sa raz skončí a vždycky môžeme povedať, že vojna sa chýli ku koncu, ale tým není povedané, že či to bude o mesiac, alebo o pol roka, o rok, o 3. Naozaj to nevieme. Dobre, Peskov totiž to povedal aj iné veci. Peskov vlastne zopakoval, že stále platia tie predstavy o tom, že kedy môže vojna skončiť. Predstavy, ktoré sformuloval Putin v tom júni 24 na stretnutí s pracovníkmi ministerstva zahraničných vecí v Sankt Peterburgu, kedy povedal, že dobre, vojna môže skončiť teda, keď bude jasné, že Ukrajina nebude v NATO, ani de jure, ani de facto. A čo sa týka tých teritoriálnych otázok, tak tam on povedal, že dobre, tie 4 bývalé oblasti Ukrajiny, Luhansk, Donetsk, Záporožie, Cherson, aj, ktoré teda Rusko prijalo už to budú 4 roky, prijalo ich do Ruskej federácie, ale ich celé nedobilo, s výnimkou teda Luhanskej. Je tam ešte u tých 3 tam stále čosi chýba. A vtedy Putin povedal, dobre, ale ukrajinské vojska nech odídu aj z toho zvýšku tých oblastí, ktoré ešte Rusi neovládli. A potom akože môžeme byť hneď prímeria a môžeme hneď nejako rokovať. Ale toto predsa Zelenský odmieta absolútne a dokonca to, čo Peskov povedal, je ešte vlastne tú situáciu viac komplikuje, lebo minulý rok na jar, keď bolo stretnutie na Aliaške v Anchorage, tak tam myslím, že to bol Steve Witkoff, ktorý šíril taký dojem, že dobre, tí Rusi by vedeli akože zľaviť z tých požiadaviek, ktoré Putin sformuloval v tom júni 24 a že to, že majú odísť Ukrajinci z toho Rusmi nedobitého územia, že neplatí v prípade Záporožskej a Chersonskej oblasti, len v prípade Donetskej. Ale teraz Peskov vlastne sa prihlásil natvrdo k tomu, čo bolo pred tými 2 rokmi. A čo si myslím, že Putin vtedy urobil chybu, pretože tým si postavil úlohu, ktorú proste nevie Rusko v nejakom normálnom čase splniť. To proste vidno, že na to zatiaľ proste nemajú. Nehovorím, že by neboli schopní, povedzme, Donetskú oblasť dobiť, ani nie do konca roka, ale tam je, čo, bojujú o Konstantinívku, tu budú dobíjať ešte mesiace, to mesto.
10 kilometrov sú od Slavianska, no do konca roka to môžu dobiť, ale že by Kramatorsk dobili do konca roka, to sa mi nejako nezdá. Čiže toto, čo povedal Peskov, to je proste zase len nejaké pritvrdenie pozícií. No, čo robia ďalší hráči? No tak Trump, ktorý občas tak zatlačil na Rusko, je totálne zaneprázdnený Iránom a prípadne Čínou. Proste teraz to je úplne pasívny, čo sa týka vojny na Ukrajine. Všimni si, jak sa správa Zelenský. Tak Zelenský, reč tela, to, jak sa správa človek protivníkovi, tak to vidíme, že či sa chce dohodnúť, alebo či sa nechce. No, tak Zelenský si robil žarty z Ruska, keď vydal ten príkaz, že na 9. maja neútočte na Červené námestie. Že povoluje oslavy. No tak však si robil žarty normálne. Hej. Inak neviem, prečo toto on... No bolo, len on si robil žarty aj tesne pred začiatkom vojny, 22. Hej. A potom vojna prišla, Ukrajina trpí strašne. No, Európania, jak sa správajú? Hej. Van der Leyen povedala, že Rusko sa vysmieva diplomácii tým, že pokračuje v tých dronových útokoch na infraštruktúru. Ukrajinský minister Sybiha povedal, že chcú zvolať Bezpečnostnú radu OSN kvôli tomu, že teraz v Kieve zahynulo 9 ľudí. To znamená, alebo tak. No. Čiže to sú všetko signály, ktoré hovoria, že tí hráči, od ktorých to závisí, tak nechcú to nejako rýchlo ukončiť. Ešte možno aj tú Mercovú, čo sa stalo teraz s Mercom, ktorý teda mal prísť na návštevu a potom akože Korčak povedal, že nepríde kvôli tomu, že Fico bol v Moskve a teda Nemecko poprelo, že vlastne bola nejaká návšteva pripravená. A nevieme presne, ako to bolo, ale niečo na tom asi bude. To znamená, že Merc je ďalší Európan, ktorý proste má tvrdé stanoviska voči Rusku. To znamená, že stretnutie predsedu vlády malého štátu s Putinom nepovolené. Čiže to sú všetko signály, ktoré hovoria, že tá vojna neskončí v dohľadnom čase. A zároveň vysielajú Rusi tvrdé signály voči Európe. A keď Putin povedal, že bolo to teda po prehliadke, po tých oslavách, tak novinárom povedal, že myslím si, že táto záležitosť, mysliac na Ukrajine, sa blíži ku koncu. Ruské médiá vtedy prišli s článkami, že toto interpretovať ako vešti z kryštálovej gule. No fakt ani v Rusku nevedia, že čo on týmto myslel, ako to myslel. Ale zároveň na tom posledení s novinármi bol veľmi kritický k Európanom. A nespomínal Američanov, že Európanom išlo o to proste od začiatku poraziť Rusko a interpretoval to ako európsku vojnu od začiatku. Čo nie je pravda. Tá interpretácia nie je pravdivá. Hnací motor, aby sa Ukrajina dostala do NATO, boli Spojené štáty. Teda okrem potom tých proatlantických elít a proatlantickej časti obyvateľstva Ukrajiny, ktorá bola skôr menšine, potom sa zväčšovala. Ale boli to Spojené štáty z globálneho hľadiska. Ale očividne Putin si stále snaží si udržať ako tak relatívne dobré vzťahy s Trumpom a vymedziť toto už len ako taký európsko-ruský konflikt, kde má potom Európa aj za to zaplatiť daň. Dokonca sa vyjadril, že Fínsko vstúpilo do NATO preto, aby sa potom podielalo na plienení Ruska. A toto všetko evokuje, že Rusi sú potenciálne pripravení toto aj eskalovať v tomto európskom meradle. A bolo by to tiež reakcia na to, že, o čo sme písali markery, že európske štáty jednotlivé zakladajú s Ukrajincami spoločné projekty, výrobne dronov, ukrajinsko-európske projekty, ktoré potom, v rámci ktorých sa potom drony dodávajú na Ukrajinu a potom teda sa používajú vo vojne. A Rusi už v minulosti publikovali zoznam týchto projektov a Medvedev ich identifikoval ako ciele. Takže je tu taká stále tá zvyšujúca sa hrozba eskalácie a väčšej vojny. Ale predsa len si myslím, že Putin chce naozaj ukončiť túto vojnu, že to nebolo tak, lebo niekto interpretuje slova Putina, že my to vyhráme. A nič nenasvedčuje tomu, že by mali tento rok zvíťaziť. Idú slimačím tempom, ak išli lávovým, ako láva minulý rok, tak teraz je úplne slimačím. Vlastne je to 10 kilometrov územia, podľa niektorých odhadov už ani nezískávajú.
ale vyzerá to tak, že majú poslednú a najlepšiu šancu uzavrieť nejaký mier, v rámci ktorého by sa zrušili tie sankcie voči Rusku, ktoré proste Rusku poškodzujú z dlhodobého hľadiska. To poškodzujú. Oni nechcú byť odkazaní len na tú Čínu. Tá Čína ich berie ako junior partnera. A chcú mať oni otvorené dvere aj do iných smerov. A preto majú teraz najlepšiu možnosť uzavrieť mier, pretože veľmi pravdepodobne Trump a jeho republikáni utrpia zdrvujúcu porážku v doplňujúcich voľbách na jeseň. Je veľmi pravdepodobne, že demokrati ovládnu aj snemovňu reprezentantov, aj senát a potom Trump nebude môcť uzavrieť mierovú dohodu, ktorá bude musieť byť schválená kongresom. Mierovú dohodu, na základe ktorej by asi Trumpovi ľudia alebo z jeho okolia mohli uzavrieť niektoré lukratívne obchody, ale hlavne Rusom by boli zrušené sankcie. Pokiaľ sa to nepodarí, môže sa Rusku stať to, čo sa stalo Irán, že generácie, 10 ročia tam budú tie sankcie uplatnené. A to Rusi nechcú. Rusi si tiež chcú vydýchnuť. Ten Putinov výrok si myslím, že môžeme brať vážne, lebo na rozdiel od Trumpa, Putin ak niečo povie, tak to predpokladám má premyslené a niečo sa deje. Ono boli dve možnosti základné, alebo tri, ako to čítať, ten Putinov výrok. Jednu naznačil Peter, že áno, že to mohlo byť aj že silácké reči, že my to veľmi rýchlo dobijeme a vyriešime a vojna bude ukončená. To si ale nemyslím, lebo Putin to povedal v kontexte tom, že on je pripravený rokovať so Zelenským. A ešte potom dodal, že však niekedy treba vedieť, kedy skončiť, že je to lepšie ako predĺžovať niektoré vojny. Čiže myslím si, že naozaj sa niečo mení v tej ruskej pozícii. Potom mal vyhlásenie Šojgu, ktorý povedal, že nič sa nemení na tom, že Rusko trvá na získaní celého Donbasu. No a teraz, čo ostalo z toho Putinovho výroku nakoniec? Ja si myslím, že Putin tým chcel naznačiť toľko, že Rusko sa už vzdáva tej pôvodnej myšlienky z roku 2022, že okrem Krymu, Donbasu chcú aj politickú kontrolu nad západnou Ukrajinou. Myslím si, že toto je jedna z vecí, ktorá mu musí byť jasná. Taká jednoducho realita, že Rusko nemá silu na to, aby tú Ukrajinu celú ovládlo od východu po západ a aby tam diktovalo podmienky a aby ju odzbrojilo, ako znel ten pôvodný plán. Čiže mám dojem, že Rusi sa teraz sústredia na to základné minimum, ktoré zadefinovali aj na tom rokovaní s Američanmi, aj na všetkých ostatných rokovaniach, že teda Donbas chcú celý. A čo sa týka zvyšku Ukrajiny, tak si myslím, že tam asi budú robiť ústupky. Že pochopili, že tá Ukrajina je už natoľko protiruská, že tam nepresadia tú svoju proruskú líniu. Myslím politicky, nie vojensky, ale politicky. A takto to čítam ja. Samozrejme, však môžem sa myliť, mohol to myslieť úplne inak. Je to tak, že nevieme presne, čo chcel povedať, ale myslím si, že sa to ruské uvažovanie bude hýbať týmto smerom. Že Donbas bude pre nich kľúčový a zvyšok Ukrajiny, že tam vedia urobiť pomerne veľké ústupky, čo by znamenalo, že by vedeli možno akceptovať nejakú formu suverenity západnej Ukrajiny alebo Ukrajiny s výnimkou Donbasu a jej zbližovania so západnými krajinami. Citlivá vec budú bezpečnostné záruky, lebo kvôli tomu vznikla vojna. Že pre Rusko bolo nepriateľné, aby Ukrajina bola v NATO. Čiže to ostane citlivá vec, ale ten pôvodný ruský sen alebo plán, že ovládneme vojenský Donbas a potom politicky ovládneme celú Ukrajinu, že ten už nie je realistický. A to si zrejme Putin uvedomil. A preto môže hovoriť, že vojna sa skončí. A dá sa to čítať asi tak, že možno do konca roka. To, čo skoro znamená, že do konca roka. A je tu ešte jedna interpretácia. Hovorili sme o tom, že treba sa venovať pravde, ale je tu ešte jedna interpretácia, a že tá záležitosť, o ktorej hovorí Putin, je vlastne Ukrajina. Že tá sa chýli ku koncu. A v akom zmysle? Totiž to správa z tohto týždňa je tiež, že Denis Uľutin, ukrajinský minister pre sociálnu politiku, povedal, že podľa jeho názoru môže na Ukrajine žiť už iba 22 až 25 miliónov ľudí, čo je neuveriteľný prepad z pôvodných 52 miliónov v roku 1991 po páde Sovietskeho zväzu. Obrovský prepad aj zo asi 40 miliónov spred vojny. Tedy bolo asi 38 miliónov ľudí na Ukrajine podľa odhadov. A teraz by to bolo teda na takejto úrovni. Čiže menej ako polovica po 30 rokoch existencie. Sú dve interpretácie, prečo táto vojna vznikla. Tá
Prvá je tá, že imperiálna, že Rusko chcelo dobiť, získať Ukrajinu, lebo to potreby bolo veľmocou. A druhá je tá sebaobrana, že Rusko sa obávalo, že Ukrajina sa stane antiruskom a bude baštou NATO, ktorá bude takým namiereným mečom na ruské hrdlo a to mäkké podbrúško stepné. A nech ste privrženci akékoľvek interpretácie, platí, že ak tá krajina sa vyľudňuje a že sa vyprázdňuje a že to už bude krajina populačne na veľkosti Rumunska, tak ju vlastne nepotrebujete. Že bude zničená, či už tá vojna dopadne akokoľvek. Takže nebude to hrozba. Tak, Áno, nebude to hrozba. Nebude to hrozba, ale ani sa neoplatí, respektíve nebude to hrozba do takej miery, ako mohla byť a nebude to ani taký zisk, aký by mohol byť. Takže už o čo bojovať? Taká otázka. Hrozba môže byť aj o mnoho menšia populácia, že tam záleží od toho radikalizácie tej, že Od arzenálu sú schopní raketového, zbraní a o to, či viete koexistovať v nejakom prímeri alebo mierovom stave, alebo nie. Na to až toľko milióny ľudí nie sú potrebné. Ale k tým demografickým číslam bolo dôležité, ešte tento týždeň bol rozhovor Tuckera Carlsona s Juliou Mendelovou, bývalou hovorkyňou prezidenta Zelenského. My si za chvíľku sa k nej vrátim ešte jedným citátom, ale Mendelová hovorila, že z toho čísla ona používala číslo 25 miliónov obyvateľov na Ukrajine, ale že je dôležité, že podľa nej 11 miliónov z týchto ľudí sú dôchodci. A pracuje v krajine iba zhruba okolo 10 miliónov ľudí. Ostatní sú vlastne ako keby deti alebo pod 18 rokov. No, čiže voči Rusku stojí krajina s 10 miliónov pracujúcimi ľuďmi a s 10-11 miliónmi dôchodcov, čo je neuveriteľné. To je vlastne nočná mora každého politika, aby sa ocitol v takejto situácii. Marker spustil newsletter. Získajte bezplatný prístup k prémiovému obsahu len pre odberateľov newslettera. Stačia 3 kliky a získate možnosť sledovať obsah, ktorý na našej web stránke nenájdete. Ešte chcem k tej demografii. To bol kľúčový článok, čo si napísal o tomto u nás na Markeri pred pár dňami. Najprv, že ak by vojna skončila, tak dokedy? Mne sa nezdá. Nechce sa mi hovoriť, že do konca roka, že by tá vojna skončila, lebo ja si viem predstaviť to, o čom sa teda hovorilo, čo som už spomínal, že Rusi by dokázali povedať, že čo sa týka Záporožskej a Chersonskej oblasti, takže že dobre, nech to je na terajšej frontovej línii, nech sa to tam proste zamrazí. Neviem si predstaviť, že by v Chersonskej oblasti museli sa preplaviť cez Dnieper, aby dobili tých zvyšných nejakých 25% tej oblasti. A zase v Záporožskej dobíjať to obrovské mesto Záporožie, no tak to neviem predstaviť po tých skúsenostiach, čo máme s dobíjaním miest. Viem si predstaviť, a Donetskú oblasť, tam asi naozaj neustúpia. To bola... Aj Financial Times písali, že teda nejaká správa, že tam generáli presvedčali Putina, že do konca roka bude vyriešiť Donetskú oblasť. No, zatiaľ sa nezdá, že určite to nepovažujem za istotu. No. Otvorená otázka sú potom ten hlavný cieľ, ktorý si Rusi vytýčili, že Ukrajina nie je proste bez západných vojakov, ale na celom území. Ja si myslím, že ako ukrajinská štátnosť tá nebola ohrozená nikdy, v žiadnej chvíli. Ale ide o to, že či proste na tom zvýšku Ukrajiny, ktorý aj pri najlepšom nejakom vývoji vojny pre Rusko by stále bola akože väčšina tej pôvodnej Ukrajiny. Ale proste Rusom išlo o to, že aby na tej väčšinovej Ukrajine, čo zostane, by tam tí západní vojaci proste neboli. A toto je všetko zatiaľ také nejasné. A Európania zatiaľ nemienia sa vzdávať tej myšlienky, že by teda tí ich vojaci tam boli. No a teraz tá demografia. Totižto ide o to, že ak sa ten konflikt, ak sa vojna skončí len tak, že konflikt sa proste zamrazí a budú nejasné tie vzťahy a nejasné budú hranice, tak potom môžeme ďalšie 10 ročia žiť aj v nejakom očakávaní, že proste, jak sa situácia vyvinie, tak proste ten konflikt sa obnoví. To vlastne hovoria aj Ukrajinci. Že to je generál Zalužný, ktorý akože tou
tou nejakou náhradou možnou, ako v prezidentskom kresle na Ukrajine, tak ten to povedal koncom minulého roka a viackrát, že musíme sa pripraviť, lebo ten konflikt bude pokračovať. Dokonca to je recept. On to teda že navrhuje ako recept. Že my sa potom dobijeme na... tak to je... No akurát. Takže keď sa bavíme o výhľade do budúcich rokov až 10 ročí, tak potom povedali sme ten súčasný stav, ktorý je teda že hrozný, že možno len 22 až 25 miliónov žije na tom území Ukrajiny, ktoré teda Kyjev ovláda. Pozrime sa ešte ale na jak to bude ďalej. Jaká je úhorná miera plodnosti teraz. To sú ešte len neuveriteľné čísla. Viete čo? Totižto pozrel som si všetky možné dostupné údaje. Už v 22., 3., 4. to bolo vidno, že to klesá už k 1,0. Proste jedno dieťa na ženu. Tam sa nerodia deti. Pomer umretých a narodených je 3:1. Tam sa nerodia deti. A teraz som čítal úplne najčerstvejšie údaje som si našiel. Prvá námestníčka ministra sociálnych politík na Ukrajine, Daria Marčáková, teraz pred pár dňami povedala, že úhorná miera plodnosti je 0,9. Pozrel som si všetky možné svetové rebríčky krajín. No toto, že 0,9, to majú len niektoré tie štátiky, čo sú len mestá, akože Singapur, alebo Hongkong a Makao, hej, tak tam je to tak, že už aj pod 1,0. Tam sa neoplatí mať deti, tam tí ľudia odcestovali, lebo je tam drahý. Ale aby normálny veľký štát s miliónmi obyvateľov mal 0,9, no tak to je niečo nevídané. Tak toto je, a to sa tak ľahko nezmení. A to sa proste projektuje potom do schopnosti, do celkového počtu obyvateľstva a do počtu potom mužov schopných teda vojenskej služby. Takže ten čas, v tomto ohľade ten čas teda pre Ukrajinu nehrá. No, ja som chcel otvoriť ešte jednu otázku, ale na tie Vladové slova by som nadviazal ukážkou z rozhovoru Tuckera Carlsona s Juliou Mendel. Ten rozhovor teda urobil Tucker na svojom kanáli. Zaznelo tam strašne veľa zaujímavých vecí. Napríklad ona mala byť svedkyňou toho, ako Zelenský v roku 2019 slúbil Putinovi, že Ukrajina sa vzdá ambícií na členstvo v NATO počas rokovaní v Paríži. Hovorí o mnohých prípadoch toho, ako Zelenský blokoval a zakazoval mnohých blogerov, ktorí kritizovali vojnu alebo chceli, aby sa vzdala Ukrajina územia za mier, ako funguje propaganda. Ten rozhovor je veľmi o tom, ako funguje propaganda. Je tam aj veľa bulváru o drogách, o role manželky Zelenského, ktorú si tá hovorkyňa váži. Ale je tam aj takáto silná výpoveď, ktorú si teraz pustíme. You don't understand what's happening, really. When people are being hunted by drones, when people wake up to death and destruction, when they're being abandoned, when they're being searched by law enforcement of their own country, when they don't have heat or light or water, when they have no almost money and they have no help and they're not heard and they cannot leave the country, it's such a trap. And this has been happening for 4 years of a large scale and for many for 12 years. And the only solution that is being presented today is just to say that Putin is a monster. Well, maybe he is. His army is doing terrible things. But here is the point. Keeping just offending Putin will reach nothing. And my point is we need to do something as the country. We need to do something to start taking the decisions. We need to start putting people first. Tak toto boli slova Julie Mendel. Ten rozhovor je teda veľmi dlhý, ako to býva v prípade toho Tuckera Carlsona už zvykom. Zaznie tam veľa strašných vecí. Niektoré veci sú trošku aj podivné. To dievča má zjavne ochranu amerických tajných služieb, lebo hovorí veci, pripravuje knihu o Zelenskom a hovorí veci, ktoré by sa asi dievča v jej veku bálo hovoriť. Môže mať. Chová sa dosť sebavedomo na to, chová sa sebavedomo. Ale späť k jej slovám, lebo tie sú závažné. No je to výkrik. Je to výkrik. Otázka je, že či z toho môže vzniknúť tlak na Zelenského alebo nie. Ale
je to výkrik, ktorý v médiách u nás nepočuť. Nepočuť to od ľudí z Ukrajiny. Nemyslím si, že to rozhýbe Ukrajinu, lebo ten rozhovor bol úplne inému publiku určený u Tuckera Carlsona, čiže to nemyslím si, že na Ukrajine to vybuchne po tomto rozhovore. Áno, pomenovala tam niektoré veci správne, tá demonizácia Putina, alebo ten argument lebo Putin, no tak on výborne fungoval v začiatkoch vojny, keď sa Ukrajina mobilizovala proti Rusku. Teraz, keď sa ukazuje, že sú, ako ona naznačila, že sú chytení v pasci a že nevedia, ako z nej von, tak už je to na škodu veci. Že len opakovať, že Putin je monštrum a Putin je démon, tak to nepovedie k riešeniu. To je len omielanie starej frázy. A ona povedala ešte jednu zaujímavú vec, ktorú som si tam všimol. Ona hovorila o marci 2022 a o tom, že Ukrajina v tom čase bola pripravená akceptovať mierové podmienky. V inej časti. Áno, mierové podmienky a mierové dohody s Ruskom. A potom to niekto sekol. Hej? A vieme, že to sekol britský premiér, pretože pre Britániu bolo nepriateľné, aby sa Ukrajina dohodla s Ruskom a aby sa vojna veľmi rýchlo ukončila. Johnson tvrdil, že s Ruskom sa nerokuje, s Ruskom sa bojuje. A to vlastne dokresluje tragédiu tej Ukrajiny, lebo veď proti Rusku Briti priamo nebojujú. Nemajú na to odvahu, nemajú na to silu. Bojujú len nepriamo podporou Ukrajiny. A tie sľuby Johnsona vyšumeli. Veď to Johnson sľuboval vtedy v marci Ukrajine, že dobre, ak prestanete rokovať s Rusmi a ak nebudú dohody s Ruskom, my vás budeme vyzbrojovať a podporovať dovtedy, kým to bude potrebné a až do víťazstva. A to víťazstvo, to už dnes snáď uzná asi každý, že dnes Ukrajina na víťazstvo nemá, aby porazila Rusko na svojom území a vytlačila ho za hranice a aby ovládla opäť Krym a aby vstúpila do NATO. Tie ciele vojenské a politické z pohľadu Ukrajiny tie sa naplniť nepodarí. A tým pádom je veľká katastrofa a tragédia, že v tom marci 2022 sa neurobilo viac. Preto ak platí to, čo povedala, že Ukrajina bola pripravená na dohody s Ruskom hneď na začiatku vojny a nič nebranilo tomu, aby sa dohodli, tak to je obrovská katastrofa, že to niekto prelomil a ten niekto, my vieme, kto to je. No, sú to Briti a treba ich volať na zodpovednosť za toto, lebo to je, tie následky k tomu prispeli potom aj oni. Tu už nepostačí to zaklinať, lebo Putin, alebo strašenie ľudí, že Putin je monštrum a démon. Veď Putin chcel dohody. On ich chcel ešte pred vojnou. Odpoveď bola nie, potom ich chcel počas vojny, v marci 2022. Opäť bola odpoveď nie. No tak na zodpovednosť treba už volať aj Britániu v tejto chvíli. Aj. Nehovorím, že iba, ale aj. A Julia Mendel skončila ako Zelenského hovorkyňa v roku 2021, takže ona už nemá tie informácie znútra, pokiaľ ide o rokovanie. Teda asi niekto niečo povedal, ale už nebola vnútri. Ona tvrdí v tom rozhovore... Možno bola, ale niekde inde. To nevieme. No a teda hovorí, že Zelenský mal povedať Putinovi v roku 2019, že sa prislúbiť, že sa Ukrajina nikdy nestane členom. Dať slovo, že sa dajú tej ambície. Že sa dajú tej ambície. Keď Mendelová skončila v 22. vydala knihu o tom svojom pôsobení a tam toto nespomína. Takže preto je to pochybné. Je pochybná. Ja myslím si, že mnoho toho, čo hovorí, je pravda, ale o mnohých veciach mám pochybnosti. Nedá sa to nezávisle overiť. A neskôr ona ukazuje iný problém ohľadom Zelenského. Že to je to, že akými ľuďmi sa obklopuje. Okolo neho je chaos. A to je ďalšia správa tohto týždňa. Že ukrajinský súd nariadil zatknutie Andriho Jermaka, ktorý bol šedou eminenciou, všeobecne považovaný za šedú eminenciu, za Zelenským najbližší človek, pravá ruka Zelenského. Jeho spolupracovník ešte z tej produkčnej firmy Kvartál 95, teraz je obvinený v rámci týchto všelijakých korupčných schém ohľadom luxusných nehnuteľností. Predtým obvinili ďalšieho zelenského spolupracovníka Mindiča ohľadom korupcie v energosektore, teraz ten sa skrýva v Izraeli. A toto je pokračujúci príbeh.
materský oligarcha, ktorý bol spojencom Zelenského, Ihor Kolomojský, ten je tiež súdený na Ukrajine. Ihor Kolomojský bol majiteľ televízie, kde sa vysielala tá jeho show Zelenského Sluha národa, ktorá eventuálne z neho spravila prezidenta, rovnako nazvali tú proprezidentskú stranu Sluha národa. Alebo si spomeňme na Arestoviča, ktorý sa skrýva v zahraničí, ktorý bol Zelenského poradca a bol vnímaný ako vojnový psychiater v 22. roku, že prezentoval samé pozitívne správy pre Ukrajincov a dodával im nejakú nádej. Takže tam je všade okolo neho rozvrat, ktorého analógiu v Rusku nepozorujeme. Tam akurát vymenili Šojgua, pokiaľ si dobre spomínam, ale žiadne také veľké posuny na tých najvyšších pozíciách sa nediali. Môžete povedať, že je to kvôli tomu, že Rusko je autoritatívnejšie, čo aj je väčšia sloboda médií na Ukrajine, ale tento rozvrat nevyzerá dobre a je to niečo, čo ďalej samozrejme narušuje tú morálku Ukrajincov. A týmto ešte rýchlo premostím na tú demografiu, o ktorej sme sa rozprávali. Keď táto správa bola zdieľaná na telegramových kanáloch ukrajinských, bolo zaujímavé sledovať tie komenty a tie písali také veci, že uvidíte, koľko ešte len bude ľudí, keď otvoríte hranice po vojne. Tam je dezilúzia. A v prieskumoch väčšina hovorí, že treba bojovať. A ja si myslím, že tie prieskumy nie sú sfalšované. Že to tí ľudia hovoria. Ale na druhej strane nikto nechce bojovať. A to priznáva Budanov, bývalý šéf vojenskej rozviedky, ktorý je teraz tiež nová pravá ruka Zelenského. No, je tam... Chceš na tú Juliu Mendel? No, áno, ešte k tomu všetkému, lebo najviac ma zaujímalo na tom teda emotívnom vystúpení ten pojem, že pasca, v akej pasci sme. No a tam musím povedať, že ten tragický pocit, že nie len, že oni, Ukrajina, že my všetci sa ocitáme v pasci, alebo zakrátko ocitneme, tak poviem, že to som mal strašne silný ten pocit ešte pred vojnou tesne, takže január 22. A tie veci, ktoré tam... Lebo tam som cítil, že my sa dostaneme do situácie, kedy už nebude žiadne dobré riešenie. Len si budeme vyberať medzi zlými. A že to bude bolieť v každom prípade. Už proste príležitosti na to, aby to nebolelo, sa proste už dávno minuli. A tam sme sa ocitli vlastne niekedy vtedy, ešte tesne pred vojnou. Inak nepovedala nejaké tie nové veci, že takto, v marci 2022, že Zelenský, že bola šanca na uzavrenie dohody. Však to je známe, to je tak známa vec. Však ja si pamätám, Zelenského vyjadrenia som počúval v marci 22, keď hovoril, no áno, tak keď to NATO, členstvo Ukrajiny v NATO je problém, no tak dobre, sme pripravení sa toho vzdať. A jak to bolo v 19., to samozrejme neviem, ale teda vieme iné veci, ktoré sú dokázateľné, lebo dôkazy sú proste na webe. No tak v 2019 Zelenský naozaj kandidoval a bol zvolený s tým, že on to s tým Ruskom urovná a on urovná aj vnútro ukrajinský spor, západ-východ. No a proste čomu čelil? Tak poprvé čelil tým bataliónom typu Azov, ktorí proste neboli pripravení plniť Minské dohody a stiahnuť sa z tej línie konfliktu. Tiež sú známe videá, kde veliteľ z Azova Zelenskému prezidentovi zvolenému, ktorý tam príde a on mu ponúkne, že no, mali by sme uzavrieť nejakú dohodu. Akože on, Azovák, s prezidentom. Však Zelenský sa ho pýtal, ty vieš, s kým hovoríš? Ja, prezident, mám s tebou uzatvoriť dohodu? No aj tí ľudia to mysleli vážne. A druhý, ktorí kladli Zelenskému proste odpor, aby splnil svoje sľuby, no tak to boli organizácie tretieho sektora, platené z USAID, ktoré mu vydali memorandum červených čiar, tak sa to volalo, kde mu zvolenému prezidentovi de facto zakazovali, aby plnil svoj program. Odovzdali mu noty, inými slovami. Noty mu dali. Proste nebudeš rokovať s Ruskom. Nebudeš nijak, a už vôbec nie bez akože toho, aby o tom vedeli naši západní partneri. No tak toto sa všetko udialo. Ale povedzme si, že jak sme sa do tej pasce dostali a kto je vinný. Proste, kto videl, že my ideme do nejakej pasce a povedal, že aj my robíme chyby a že my tú Ukrajinu tlačíme zlým smerom, kto toto povedal, dostal okamžite nálepku. Okamžite nálepku, ty si proruský. Nemalo to žiadnu logiku, ale toto všetko sa tomu dialo. tam ona venuje veľkú časť rozhovoru tomuto, že ľudia, ktorí kritizujú správanie a postup Zelenského, sa automaticky stávajú proruskými.
Ten rozhovor má aj zaujímavú koncovku, taký ešte super emotívny apel na záver, Poznáme aj z našich končín. kde sa prihovára Putinovi, táto Mendel, a v ruštine. A to je inak tiež ďalší žáner, že rastie počet Ukrajincov, ktorí sa prihovárajú Putinovi, čo vlastne je až nepochopiteľné vzhľadom na všetky tie tragédie vojny a to, čo pre ten ukrajinský národ tá vojna znamená. Ale tá skupina sa opatrne rozrastá. Je to tak, ale? Je to tak. Arestovič sa prihovára, viacerí sa prihovárajú, posielajú odkazy, že elity. Také tie elity, tie pohrdnuté elity. Čo je zvláštny jav. Druhá zaujímavá vec je, že ona tam pripomína veci, ktoré v našich médiách ani my ich nepripomíname. Napríklad rekapituluje tlačovku, ktorú mal Zelenský v Buči potom, keď tam našli tie zmasakrované telá, že čo na tej tlačovke povedal a že on sa zradikalizoval až po tom stretnutí s tým Johnsonom, že tam tam sa totiž vtedy ešte stále vyjednávalo s Rusmi a on bol pripravený na dohodu. No, strašne veľa zaujímavých vecí. Ale Buča ho mohla zradikalizovať. No nie, lebo tá tlačovka bola po tom, čo našli, tá bola tam pri tých telách, z ktorej vyplýva, že to tak nie je. Že ho nezradikalizovala Buča, že ho zradikalizoval následný vývoj, ktorý súvisí s návštevou toho Johnsona, ale aj Američanov. Aj Američanov. Ona pripomína aj rolu Američanov. Tucker sa jej pýta, že čo vlastne tí Američania, že on sa pýta, že čo vlastne tí Američania stále chodia na tú Ukrajinu, že však to počúvam celé roky, tak je tam ako keby ten príbeh korupcie sa odhaluje trošku viac, aj tá rekapitulácia mnohých známych vecí je tam zachovaná a je tam ukrajinský pohľad na to, že to sa tam nedá zakryť. Veľa sa tam dozvedáme o charaktere Zelenského. Napríklad ja som teda nepočul doteraz, že keď bol obsadenie Krymu, že Zelenský sa zabával na Kryme. On bol proste ruská hviezda ruskej kultúry, ruského showbiznisu, kde zarábal veľa peňazí a on vtedy bol na Kryme. Veľa vecí, ktoré sa u nás nehovorí. Ale chcem sa dostať k otázke na vás. Jeden z tých takýchto sústredených výrokov je, že teda Zelenský slúbil Ukrajincom v kampanii mier a vlastne došlo k vojne, ktorú nechce riešiť, že kým je vojna, on je pri moci. Ona neverí, že Zelenský dokáže vyjednať a dohodnúť mierovú zmluvu. Hovorí, že chcel územia, prichádzame územia. Tvrdí, že bojujeme za demokraciu a výsledkom je, že ukrajinský systém sa mení na autokraciu, že nemáme demokraciu, že ľudia s inými názormi sú zatváraní, perzekovaní, bití a tak ďalej a tak ďalej. Otázka na vás je ale iná. Toto je žiaľ teda ukrajinská zodpovednosť do budúcna, ale je tu rozmer, ktorý sa týka aj nás a to je členstvo Ukrajiny v EÚ. Z diplomatických zdrojov občas počuť, že Američania, ktorí vyriešili tému, že Ukrajina v NATO nebude, Trump to odmietol a už sa vlastne o tom ani nerokuje, viaceré krajiny sa ozvali. Na to sa, keď sa táto téma z americkej strany uzavrela, tak vlastne do popredia sa dostala téma, že Ukrajina bude členom EÚ. Lenže Lisabonská zmluva EÚ garantuje bezpečnosť členského štátu EÚ ešte silnejšie ako Severoatlantická zmluva. A Američania sa obávajú, počuť občas z diplomatických zdrojov, že ak by sa Ukrajina stala členom EÚ, tak Ameriku to môže vtiahnuť do vojny s Ruskom tak či tak na 2 kroky. Ale Amerika nie je člen EÚ. Dopoviem, ale má záväzky voči väčšine členov EÚ cez NATO. A teda, že Američanov trápi, že momentálne Európania hrajú rolu, ktorá vlastne znemožňuje jednak uzavrieť mier a jednak nanovo vytvára možnosť, trajektóriu k tomu, že by vznikla vojna medzi Ruskom a Amerikou, čo si teda ani Rusi, ani Američania neželajú. Váš pohľad, ako sa dá tento gordický úzol riešiť, rozpliesť? Ukrajina v EÚ. To je problém. Vráťme sa teda k začiatku vojny, ktorá vlastne, ako Rusko hovorí, vznikla preto, lebo Rusko potrebovalo pre seba bezpečnostné garancie. Že teda Západ sa nebude vojensky angažovať na Ukrajine. Je proste, že sa Ukrajina nestane členom západného vojenského paktu. No, dobre, čiže teraz, keď si spomenul, že Ukrajina sa vyvíja, teda EÚ sa vyvíja tým smerom, že ona sama sa mení na vojenský pakt. Tam nejaký čas trvá od de jure po de facto, ale mení, však ideme zbrojiť, že? Vo veľkom. Tak
v tejto situácii Rusko nemá žiadne bezpečnostné garancie po 4 rokoch vojny na papieri. A obávam sa, že Rusi budú hovoriť, že už sa nikdy nezopakuje to, s čím sa uspokojil Gorbačov, keď mu vlastne slúbili, že NATO sa nebude rozširovať, keď potrebovali súhlas Ruska na zjednotenie Nemecka. Však tie sľuby boli verejne vypovedané, tie sľuby sú v záznamoch rôznych politických rokovaní, ale nie sú v žiadnej z medzinárodnej zmluve zakotvené. Čiže obávam sa, že táto... A teraz je to tak, že čo vlastne Rusi majú? Majú garancie, majú ústny sľub z bezpečnostnej, teda ústny sľub, povedzme, Trump, keď pred rokom zatelefonoval Putinovi, aj Zelenskému a oznámil im, že teda Ukrajina v NATO nebude, tak majú takýto prísľub. V bezpečnostnej stratégii, novej bezpečnostnej stratégii americkej, o ktorej sme debatovali pred pár mesiacmi, tak tam sa vlastne píše, že teda Amerika už nechce, aby sa NATO vôbec nejakým spôsobom rozširovalo. Dobre, ale to nie je medzinárodná zmluva, to sa môže všetko ako zmeniť. Čiže na papieri nemajú nič, to znamená, že pokiaľ ani nezískajú nič dôveryhodné, tak to je len ďalší dôvod tomu, čo som povedal, že bude to motivácia pre Rusko pokračovať vo vojne, proste pokiaľ budú vládať. V rýchlosti musím sa k tomu vyjadriť, neviem, ako to bolo s tým Zelenským na Kryme. Ja som videl dávnejšie také video, ako on bol v nejakej komediálnej show a vlastne si z toho robil srandu z toho Krymu, že vrátil som sa z Krymu a že vy tu máte vodu, lebo tí Ukrajinci vypli vodu Krymu. Takže kto vie, či to bolo, ako to bolo s tým užívaním, to si ešte treba pozrieť. A potom gordický úzol sa dá rozpliesť jedine tak, že sa vytvorí nejaká nová medzinárodná európsko-ruská ukrajinská architektúra, ktorá bude adekvátne zohľadňovať bezpečnostné záujmy všetkých. Inak sa proste tu budú byť tieto dve strany Ukrajinu a rozbijú to v prvom rade Ukrajinu a v nejakej miere aj Európu a Rusko. Petrová reakcia, Dag, tvoja reakcia na... Ten problém nie je až taký zložitý, ako vyzerá, lebo celkom by postačilo, keby Európska únia dodržiavala svoje vlastné pravidlá, svoje vlastné podmienky, ktoré kladie na krajiny, ktoré chcú byť členom Európskej únie. A keby ich dodržiavala od roku 2014. Predsa nemohla Európska únia podporovať, aby Ukrajina poslala armádu proti Donbasu a proti ruským menšinám alebo proruským separatistom, aby to riešila vojenskou silou, tento vnútroukrajinský konflikt. To napokon viedlo k vojne. A pokiaľ ide o dnešok, Európska únia nemôže akceptovať, že na Ukrajine prebieha vojna. Do mierových rokovaní sa buď nikomu nechce, alebo ak ich aj ohlasuje, tak nie je ochotný prijať mierové podmienky. A pritom sa tlačí do Európskej únie s argumentom, že už o rok chce byť členom. No to sú veci, ktoré nejdu dohromady. A bolo by poctivé od Európskej únie, keby prestala hrať tú pretvárku pred Ukrajinou a keby jej to na rovinu povedala. Že my nepríjmeme do únie a nebudeme ani začínať prístupové rokovania so štátom, ktorý je vo vojne, nemá usporiadané vzťahy so susedmi a nemá vyriešené vnútorné konflikty s vlastnými menšinami. Myslím teraz proruské obyvateľstvo alebo ruské menšiny, ktoré ešte stále žijú na Ukrajine. Čiže to sú základné podmienky, ktoré by Ukrajina mala plniť. A ak Ukrajina povie, že my to nevieme plniť, lebo Putin, no tak my potom môžeme povedať v EÚ, tak je nám ľúto, ale v tom prípade nemôžeme rokovať o vstupe do únie, lebo také sú pravidlá. Myslím, že ten problém sa bude riešiť tak, že sa bude stále odkladať. No to je európska metóda. A stále bude platiť 30 rokov argument. vstupové do únie. Stále bude platiť argument, ale nemáte vysporiadanie hento alebo tamto. A tým pádom, vysporiadajte si to a odkladá sa to ďalej. Ja som medzi niektorými diplomatmi započul, že Ukrajinci to vlastne cítia, že to tak môže dopadnúť, že vlastne sa toho začínajú obávať. Majú s tým skúsenosť. Majú s tým skúsenosti z viacerých strán. No, tá téma, ktorú otvoril Dag, že ako sa bude chovať EÚ, že či bude dodržiavať svoje vlastné zmluvy a svoje vlastné Podmienky a pravidlá, tak to je už otázka, ktorá sa týka Nemecka a prečo Nemecko koná tak, ako koná, čo je dnes veľká téma, aby sme otvorili v tejto chvíli. Takže túto tému tiež prerušíme a dotkneme sa v podstate najdôležitejšej jednotlivej témy tohto týždňa a to je návšteva prezidenta Trumpa v Číne. The whole world is watching our meeting.
Currently, transformation not seen in a century is accelerating across the globe, and the international situation is fluid and turbulent. The world has come to a new crossroads. Can China and the United States overcome the Thucydides trap and create a new paradigm of major country relations? Can we meet global challenges together and provide more stability for the world? Can we, in the interests of the well-being of our two peoples and the future of humanity, build a brighter future together for our bilateral relations? These are the questions vital to history, to the world, and to the people. They are the questions of our times that you and I need to answer as leaders of major countries. Tak toto video pre teba považujem za bombu. V tomto videu čínsky prezident Xi Jinping, ktorý sa prihovára americkému prezidentovi, spomenie absolútne zásadnú knihu amerického autora Grahama Ellisona, ktorý pred nástupom Trumpa prvýkrát v moci niekedy okolo roku 2015 vydal knihu, ktorá má podtitul Thukydidova pásca. V tej knihe Graham Ellison rieši otázku, či je možné a čo treba, aby sa Amerika a Čína vyhli vojne, aby sa vyhli Thukydidovej pásce, že vojna sa stane nevyhnutnou. Trump prichádza do Číny, zjavne stojí o to, aby sa s Čínou, stojí o kontakt s Čínou, je v tom vzťahu, veľmocenskom vzťahu je veľa napätí a veľa tlakov, ale nechce vojnu, Trump nechce vojnu, to z toho jeho jednania je zrejmé. A čínsky prezident ho privíta odkazom na dielo amerického autora. Čo na to hovoríte? No tak to má v sebe viacero takých tých bombičiek, lebo na jednej strane je to prejav určitej zdvorilosti, že? Na strane druhej musíme pripomenúť, že teda, čo je ústredná myšlienka tej knihy Grahama Ellisona, že keď jedna veľmoc, ktorá je najsilnejšia, má pocit, že začína strácať svoje pozície, lebo iné sa na ňu doťahujú mocensky, tak vtedy je v nebezpečenstve, v nejakom nerozume, že je schopná rozpútať vojnu. No tak teraz tou najmocnejšou krajinou stále teraz sú Spojené štáty americké. To znamená, že čínsky prezident mu pripomenul politológa, ktorý varoval pred chybami, ktoré je schopná tá najsilnejšia veľmoc urobiť. Ale ten čínsky prezident to povedal práve v okamihu, keď ten americký prezident, šéf tej najväčšej veľmoci, už tú chybu urobil, a to obrovskú, s tým Iránom. No, čiže považujem to za takú čínsku, čínsku lesť, alebo teda trik. Veľmi vydarené je to. Otázka je, že či tomu americký prezident porozumel, nakoľko pozná Grahama Ellisona a osudovú páscu. Čo už je širšia otázka a zodpovednosť amerických médií, pretože Graham Ellison, jeho kniha bola bestsellerom aj v USA, ešte väčším bestsellerom v Číne. Jemu sa dostalo veľkého uznania za jeho úvahy v Číne. Ale Graham Ellison sa v amerických médiách objavuje strašne zriedkavo a spravidla, keď ho zavolajú, tak ho zavolajú nie k jeho hlavným témam. Nevolajú ho k Číne, nevolajú ho k vojnám, volajú ho k okrajovým témam, ktorým sa venuje. Čiže ľudia ako Farid Zakaria cítia povinnosť k niečomu zavolať, ale zamestnávajú ho menšími témami, čo je chyba samozrejme, lebo jeho analýza toho, čo má Amerika a Čína urobiť, aby k vojne nedošlo a aké sú riziká, ako ľahko k tej vojne môže dojsť, je vlastne oči otvárajúca. To je... Jednu vec musím povedať akože s lútosťou, pretože Amerike som, ale tej minulej Amerike už bývalej, som veľmi fandil v istých chvíľach. Dochádza tu počas tejto návštevy aj takej zrážke medzi teda čínskou diplomáciou a americkou diplomáciou. Ešte tá americká, to už aj neviem, či to mám nazvať diplomácia, pretože to sú proste Trumpové častokrát erupcie, výbuchy, ktoré sú nepremyslené a veľmi rýchlo sa menia. Čiže to je podanie zahraničnej politiky v podaní Trumpa.
A na strane druhej je tá čínska diplomácia, ktorá je proste založená na železnej disciplíne, na veľkom aparáte, kde sa všetko pripravuje dlho. A aj musím povedať, že osobnej disciplíne toho lídra, prezidenta Xi. No tak, čo si tak myslíme, že kto úspeje v tej medzinárodnej verejnosti? Tam by som rád spomenul jednu vec, čo sa vlastne deje z hľadiska naozaj globálneho. My tu v Európe máme nejaké predstavy o dobre a zle, dobrej politike, zlej politike a máme nejaký rebríček, teda dobre, že koho viac rešpektujeme. Spojené štáty, Rusko a Čína, že v akom sú poradí. Ale v tom svete, tam je to úplne inak. Globálne, pozrel som si teraz však tie prieskumy sa robia, dá sa to vygoogliť, no tak ten posledný vývoj je taký po poslednom roku Trumpa v úrade, že no proste najväčší rešpekt má proste Čína. Táto komunistická Čína a celý ten jej sledovací aparát, s ktorým držia vlastne miliardu ľudí v určitom zovretí, kde každý vie, že čo si môže dovoliť a čo si nemôže dovoliť, tak táto je najviac rešpektovaná. A dokonca teda Rusko je teda podstatne nižšie v tom rešpekte vo svete, ale ešte aj to Rusko tesne sa ocitlo v tom prieskume, o ktorom hovorím, tak ešte nad Spojenými štátmi. To je veľmi zlý stav západu. A to je samozrejme, môžeme k tomu pristúpiť dvomi spôsobmi. Stále si hovoriť, že sme najlepší, sme najnaj a my vieme, čo sú ľudské práva a tak ďalej. A my to myslíme dobre s celým svetom. A žiadne chyby sme veľké neurobili, alebo si priznáme, že proste sme urobili nejaké veľké chyby a budeme hľadať nápravu. Odaj by nebola viac rešpektovaná, keď posledná agresívna vojna, ktorú Čína viedla, bola v 79. proti Vietnamu. Zatiaľ, čo proti nej to vyzerá, že USA sú závislé od vojen. Vedú jednu za druhou. A to samozrejme má obrovský vplyv na mäkkú moc. To, čo nazývame mäkkou mocou Číny vo svete. Inak nepamätám si, ktorá mimovládna agentúra alebo inštitút vydal prieskum. Bola to západná nejaká agentúra. Vydala tento minulý týždeň prieskum o tom, ako ľudia vnímajú demokraciu a slobodu vo svojich krajinách. Bolo to západná, taká, že ktorá sa nedá obviniť z toho, že bola nejaká pročínska, proruská. Vyšlo z toho prieskumu, že Rusi a Bielorusi sa cítia neslobodní, že žijú v nedemokratickej spoločnosti. Niekde úplne hore boli také, myslím, že nejaké štandardné, že severské krajiny, ale Čína bola veľmi hore a bolo to na základe deklarovaných percepcií Číňanov, že ako sa vnímajú. Že otázka, že ako sa Číňania naozaj cítia neslobodní v dnešnom svete, že to je druhá vec. A potom ešte k tomu samotnému stretnutiu. Teda tie zdvorilosti neprichádzali zo strany Číny, ale prichádzali vo veľkej miere zo strany americkej delegácie. Donald Trump vo svojom prejave tam povedal, že od začiatku existencie Spojených štátov naše národy mali k sebe pochopenie. Spomenul Benjamina Franklina, jedného z otcov zakladateľov, a zmienil, že publikoval časti diela veľkého čínskeho filozofa Konfuciusa, diela Rozhovory a výroky. Zdôraznil, že podobizeň Konfuciusa sa nachádza na americkom najvyššom súde. Objavili sa také virálne všelijaké statusy na sociálnych sieťach, že ako vlastne Číňania nadbiehali Trumpovi, že Xi Jinping povedal, že mali by sme byť partneri a nie rivali. V skutočnosti Čína toto hovorí dlhodobo. Toto isté hovoril Xi Jinping aj Bidenovi, to isté hovoril aj Obamovi a Čína hrá túto dlhodobú hru. A z tohto všetko vlastne evokovalo, že Američania si uvedomujú, že nemôžu mávať tak Čínou, ako sa im zachce. Sú konec koncov v tej zamrznutej vojne na Blízkom východe, ktorá stále nie je ukončená. Posledné, čo v takéto situácii potrebujú, je ešte zvyšovať rivalitu alebo možno, že začať nejaký konflikt s Čínou. To, ako sa táto pozícia mení, je vyjadrené vlastne v kauze, tak povedať, v kauze NVIDIA. Riaditeľ NVIDIA, spoločnosti NVIDIA, ktorá vyrába čipy, venuje sa umelej inteligencii, sprevádzal Trumpa na tomto stretnutí. A prečo?
Pretože v roku 2022, čiže ešte pred Trumpom, USA zaviedli sankcie na nákup pokročilých čipov, amerických pokročilých čipov pre Čínu a pritom dovtedy 95% tých čipov pokročilých na čínskom trhu boli od spoločnosti Nvidia. A Čína tvorila 13% trhu Nvidia. Teraz v rámci tejto návštevy Američania uvoľnili sankcie pre 10 vybraných spoločností čínskych. Podľa teda reportovala o tom agentúra Reuters. Ale zároveň médiá priniesli informáciu, že zatiaľ to Číňania nenakupujú. Že oni už nechcú, že oni už majú svoje. A že si chránia tento svoj trh a svoju, eventuálne vlastne chcú technologickú rovnováhu alebo prevahu. Svet sa mení a do veľkej miery aj kvôli tomu, že Američania si strieľajú nie že vlastnej nohy, ale do oboch nôh a pravidelne. Celú tú návštevu teraz čítam tak, že Spojené štáty sa pokúšajú aspoň mierne oslabiť to spojenectvo Číny a Ruska a trochu ťahať Čínu na svoju stranu, aspoň do tej miery, do ktorej to ide. Ale myslím si, že táto misia je vopred odsúdená na neúspech, lebo Spojené štáty už nemajú karty. A navyše Spojené štáty ohrozujú Čínu na tom najcitlivejšom bode pre každý štát. A to je štátna suverenita. To je suverenita štátu. Že kým štát nemá vyriešenú suverenitu na celom svojom území, v prípade Číny vrátane Tajvanu, tak nebude pristupovať na nejaké aliancie s krajinou, ktorá tú suverenitu ohrozuje. Teraz myslím Spojené štáty, ktoré vyzbrojujú ostrov Tajvan a garantujú mu nejakú formu nezávislosti vedľa Číny. A toto, kým sa nevyrieši, tak všetky tie pokusy Američanov pretlačiť to spojenectvo cez biznis, cez peniaze, cez financie, to stroskotá. Lebo pre každého, myslím si, že pre každú veľmoc a aj pre každého normálneho človeka je sloboda, suverenita viac ako doláre alebo eurá. Jednoducho pre Čínu nie je priateľné nemať vyriešený Tajvan a pritom robiť pakty s krajinou, ktorá ten Tajvan kontroluje. Táďalto cesta nepovedie. Inak v našich médiách sa o tom písalo skôr málo, hoci tá cesta, alebo teda bolo to tak ako keby taká povinná udalosť, že nebolo to dostatočne analyzované, ale tá cesta teda priniesla toho, ona mala veľa vrstiev. Američania prišli vo veľmi silnej zostave. Tam bola vlastne celé vedenie amerického štátu. Nebol tam teda viceprezident Vance, asi zrejme z nejakých bezpečnostných dôvodov, že aby bolo keby sa stala nejaká tragédia, ale bol tam minister financií, minister zahraničných vecí, minister obrany, bol tam všetci tí najúspešnejší, tí technofeudáli, majitelia tých gigantických firiem. Majitelia Spojených štátov. Nie len Spojených štátov. Poprosím teraz aj režiu o zaradenie videa, ako na túto cestu, ktoré z tejto cesty zverejnil Elon Musk. To je bez zvuku, len teda obrázkami. Elon Musk si tam užíval slávu, chodili tí Číňania za ním sa fotiť a robiť si s ním selfiečka. On tak sedel s mobilom a čakal na tie selfiečka. Malo to veľa rozmerov, ale samozrejme, že sa dá venovať týmto obrázkom, alebo sa dá venovať aj číslam. A na tie čísla, a to teda upozorňujem našich divákov a čitateľov, že sa oplatí sledovať ten Graham Allison, ktorého tu spomíname viackrát. Oplatí sa prečítať aj tá jeho kniha, ktorá vyšla v češtine, bola preložená v češtine. No a on upozornil, on spustil na svojom Twitteri takú novú rubriku Verte alebo neverte. A prvý príspevok sa teda o Číne, to bude iba o Číne. A prvý príspevok sa týkal, že hádajte, ktorá krajina si 2 mesiace pred začiatkom vojny v Iráne vytvorila zásoby ropy. Zdvojnásobila, alebo neviem koľko násobila strategické zásoby ropy. No je to Čína. A uvádzal tam čísla, ktoré sú neuveriteľné. Hovorí, že zatiaľ čo Čína pridala v januári a februári 74 miliónov barelov ropy do svojich strategických zásob, tak Američania pridali 4 milióny barelov. Američania, ktorí išli do vojny, ktorá zatriasla práve... Tak ale oni išli ako harabín, oni išli vyhrať.
No a Čiže oni sa na to zásoby. pripravili a dnes má Čína na 88 dní, keď ide krajina naplno, má zásoby v strategických rezervách a keď urobí len drobné nevyhnutné obmedzenia, tak navyše 120 dní. Proste to strategické myslenie, uvažovanie a čítanie toho, čo sa vo svete deje, je na neuveriteľné výšky. Disciplína. A tá neuveriteľná výšky. Tak sa správa seriózna krajina. A inak sa správa neseriózna krajina. A USA vyzerajú absolútne ako neseriózna krajina. Lebo spomenul si, bol tam s Trumpom Elon Musk. Elon Musk sa nedávno rozišiel s Trumpom tweetom, kde obvinil Donalda Trumpa z toho, že má sexuálny styk s deťmi. Len použil oveľa nevyberavejší jazyk. A takýto človek sprevádza prezidenta. Však oni sa samozrejme musia zatvorenými dverami z Američanov smiať. Ale zmierili. Ale musia sa smiať z americkej delegácie zatvorenými dverami. Môžeme ešte k tomu z takého dlhodobejšieho hľadiska to zhodnotiť. Trump bol zaujímavý tým, že keď sa stal prvýkrát prezidentom, tak povedal, že niečo sa zmenilo vo svete. Najdôležitejším súperom a vyzývateľom Spojených štátov amerických sa stala Čína. Takže úlohou je zadržiavať čínsky vzostup a postup. To jeho predchodcovia nehovorili. A aj sa pokúšal niečo začať, a to je, čo je zaujímavé, že keď ho teda Biden vystriedal, tak Biden sa nevrátil k takej tej benevolentnej politike, ktorá bola pred Trumpom, ale pokračovala v Trumpovej politike, čo sa týka Číny. Že? A teraz, keď Trump sa vrátil, tak chcel v tom pokračovať. Hovorí sa, že ten jeden námestník na ministerstve zahraničných vecí Colby, že ten sa vlastne iným nezaoberá. Všetky dokumenty, ktoré číta všetko, tak vždycky vyhodnotí, že z čoho môže mať Čína nejaký profit a čo ide proti Číne. A podľa toho to triedí. Že Doložka treba robiť vplyvov to, čo na ide. vzťahy s Čínou. Doložka vplyvov na postavenie Číny. Že? No dobre, a teda Trump sa chcel sústrediť v tomto druhom období na to, že však to aj hovoril, to je naša hlavná úloha, povedal, zadržávať Čínu. Je vzostup. No, dopadlo to tak, že kvôli dobrodružstvu, o ktorom si myslel, že ho rýchlo vyhrá, v Iráne, tak teraz vlastne má zviazané ruky a už celé mesiace vlastne sa nemôže venovať. Jednak nemá na to nejakú mentálnu kapacitu zaoberať sa Čínou poriadne. Jednak teda znamenalo to automaticky aj vojenský vzostup, prinajmenšom relatívny, vojenský vzostup Číny v tej východnej Ázii, pretože však správy o tom čítame, že Američania museli presúvať vlastne zbranie, teda aj nejaký pohyb lodí, lodstva, aj najmä pohyb tej munície, rakiet, proste z tej oblasti východnej Ázie ako k Iránu. No tak Čína zosilnila, čo bol teda taký ďalší z nechcených dôsledkov. Čína zosilnila diplomaticky, jej váha vzrástla, Trump žiadal teraz o pomoc v Hormuzskom prielive, čomu aj teda prezident Xi nejakým spôsobom ako prislúbil. Už som hovoril o zostupe ako politickom v zmysle, že Čína je dôveryhodnejšia vo svete ako Spojené štáty. O Rusku ani nehovorím. A Čína má za sebou aj už ukázala v takých nejakých diplomatických alebo obchodných zrážkach so Spojenými štátmi, že proste už sa nedá zatlačiť. Trump chcel minulý rok ako veľmi tvrdo postihovať Čínu clami, tarifmi. A tak oni mu pohrozili, že zakážu vývoz nejakých vzácnych zemín, vzácnych kovov, ktoré Američania potrebovali a všetko zrazu bolo inak. Proste vyhrali to. Čiže to sú proste Číňania. Veľmi zdvorilí, veľmi diplomatickí, veľmi uhladení a veľmi ostrí. Vieš, s kým mal najdlhšie podanie ruky, keď sa predstavovali delegácie, s kým mal Xi Jinping najdlhšie podanie ruky? No povedz. S tým Stephenom Millerom, ktorý je najväčší kritik Číny v celej vláde. Tak proste Nehovoril, že máš stopky. ten človek je pripravený na všetko. Na všetko. Myslím si, že témy tohto týždňa sme vyčerpali. Dúfajme, že sme nevyčerpali našich divákov a poslucháčov a že sa opäť si nájdete čas o týždeň, keď budeme pokračovať v našom rozoberaní toho, čo je dôležité pre svet a Slovensko. Ďakujem za
názory, rozhovor, aj humor Vladimirovi Pálkovi, Dagovi Danišovi a Petrovi Števkovi. Dovidenia. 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 Ja sa volám Jaroslav Daniška a teším sa opäť o týždeň. Dovidenia.